Ahojte, vítajte v úvodnej epizóde Fashion Fury Slovensko, tu na Spotify. Sprevádzať vás budeme my traja, Mála, Sara. Hello. V dnešnej epizóde sa pozrieme na značku oblečenia Zara. Povieme si niečo taktiež o kašmíre. No a nakoniec nám zostane ešte priestor na novinky vo svete módy. Každý o nej vie, niekto ju zbožňuje, niekto nenávidí a niekto ju len pozná. Modná značka Zara je na Slovensku obľúbená a tomu nasvedčuje i množstvo kamenných obchodov. V Bratislave máme Zary 3. Čo sa ale za touto značkou skrýva? To vie málo kto. A keď sme sa začali zaujímať o túto tému, mnohé veci nás prekvapili, ale poďme po poriadku. Zara je pôvodom španielská módna značka a bola založená v roku 1975. Tým je staršia ako Maroš. Na celom svete nájdete takmer 2300 obchodov Zara a značka sa radí do top 30 na svete v zozname Interbrand. 20 kolekcií za rok? Žiaden problém, Zara to zvláda. Vedeli ste, že Greenpeace požiadal Zaru, aby nepoužívala na výrobu svojich šiat toxické prostriedky? No a Zara sa stala najväčšou značkou reprezentujúcou netoxickú výrobu oblečenia. A možno si spomeniete na faux pas Melanie Trumpovej, keď si na návštevu centra pre deti migrantov vzala bundu práve od značky Zara s nápisom Nezaujíma ma to a teba? Tak ale povedzme si niečo o Zare, čo vás zaujíma. V Bratislave nájdete Zaru v Auparku, Avione a ponovom aj na Nivách. Obchody sú prehľadné, delené na dámske, pánske a detské, prípadne na subznačky. Zara má zaujímavý zvyk triediť modu podľa kolekcií. Najlepšie to vidno v predajni v Auparku. Cenovo sa Zara pohybuje v kategórii fast fashion, najčastejšie cenovky sú od 30 do 80 eur. No a samozrejme nechýba internetový predaj. Tak si teraz čekneme aktuálne kolekcie a akcie, z ktorých je určite čo vyberať. Medzi trvalými klasikami a produktami, ktoré si zákazníci obľúbia znova a znova, patria basic kúsky, ako jednoduché trička, košele, džínsy a nohavice v neutrálnych farbách. Tieto kúsky sú základom každého šatníka a Zara ich ponúka v rôznych strihoch a materiáloch. Zara je známa taktiež aj svojimi sezónnymi kolekciami, ktoré vždy zahŕňajú niekoľko must-have kúskov. Môžu to byť napríklad trendy kabaty na zimu, ľahké šaty na leto alebo kožené bundy na jeseň. A taktiež sa zameriava na zemité tóny a pastelové farby. A čo vy dvaja, máte Zaru čeknutú tiež? Tak ja som osobne sledovala webové stránky, ale taktiež som chcela aj nejakú živú skúsenosť. Takže som si prešla obchod v Nivách a videla som tam rôzne, väčšinu zvieracie vzory, taktiež rôzne strihy, páčili sa mi tam rôzne vzorové kostýmčeky, saténové šaty a všetko, čo je teraz aktuálne v trende, má Zara vychytané. Ja si myslím, že k tým predajňam musím povedať, že naozaj Zara má veľmi poslušne usporiadaný tovar. Momentálne sa mi ich kúsky príliš nepáčia, predsa len som zvyknutý na viacej farebnosti a toto leto už nie je koronové, tak prečo preboha stále tá pastelová? Akú farbu by mala Zara podľa teba namiešať? Vieš čo, teraz tie trendy farby naozaj, ak to vidím to na každej žene, vyslovene neónové niektoré kúsky kombinované s úplne planou bielou alebo čiernou vyzerajú úžasne. Toto leto je pestré aj počasím, takže naozaj tie pastelové, tehlové a tyrkysové šaty mi tam nejdú. Kombinovať sa to dá určite veľmi pekne, ale musím povedať, že nie každá farba pasuje počasiu. Čo na to povieš ty? Drahá Laulau. Tak ako hovoríš, prevažne sa taktiež stretávam najmä u žien s módou v neutrálnych tónoch, nejaké rovné línie, voľné oblečenie. Tým voľným strihom ti môžem niečo povedať. Všetky tie druhy, ktoré som tam videl, tak vyzerajú ako oversized na oversized. No a Zara by o tom vedela povedať svoje. No ja si myslím, že do aktuálneho počasia sú voľné strihy ideálne. A prečo si to myslíš? Tak tie zvolnejšie materiály ľahšie prúdi vzduch, menej sa v nich človek potí a taktiež sa rýchlejšie sušia. S tým súhlasím, ale predsa len Zara ako speedmodová značka a hlavne tá, ktorá udáva trend, teraz ochudobnila nás mužov o celkom slušný letný zážitok.
Ach, ty by si najradšej videl nejaké priliehavé tieločka, krátke sukničky, že je to tak? To nie, zas takto som to nemyslel. Ale naozaj by som ocenil trošku menej zakryté ženské tela. Tak ale tam si ženy musia dávať pozor, aby to nehraničilo s nevkusom. Nevkus ako nevkus, nehovoril som o tom, že majú byť výstretné alebo nebodaj koketné. Ide len o to, že určite by som nerád videl oversized na oversized v chladenej električke. A kde by si teda vedel predstaviť takéto oversize strihy? Vieš čo, a mne to úplne ide k takým tým starším filmom rôzneho druhu z Karibiku alebo tak, kde to tí Kubánci a Venezuelčania nosia na plážach po celodennom vypražaní slniečka. Áno, počítam s tým, že toto by mohla byť veľmi zaujímavá večerná móda. Pekná zmena. Áno, dobre, tak z toho vyzul. Ty si spomínala ten satén ako materiál. Vieš mi o tom povedať viac? Tak satén na mňa pôsobí veľmi elegantne, najmä ak sú to nejaké priliehavé šaty, pretože krásne zvýraznia ženské krivky. Aha, vidíš? Nevyzliekam sa sám. Pokračuj. No ale v antickom období za atraktívne strihy považovali tie, ktoré najviac zvýrazňujú a obapínajú ženské krivky a líniu. A ja rozhodne s nimi súhlasím, pretože ženská postava pôsobí v takýchto saténových materiáloch veľmi elegantne. K antike sa určite ešte vrátime. A toto bolo k Zara trendom zhruba všetko z našej strany. No a teraz hodíme po Marošovi ten kašmír. Ďakujem veľmi pekne. Našťastie to není dosť ťažké, aby ma to zabilo na fleku. Tak, dievčence, povieme si niečo o tom vašom kašmíre. No už dobre, ale aby sme sa dozvedeli niečo o ňom, musíme sa vydať na iné miesto. Ak by som mal prstom putovať po globuse, zastavil by som sa v severnej Indii. No a už keď poviem India, tak sa ľuďom zatočí hlava. Najväčší štát v strednej Ázii, kde tam hľadať kašmír? Nuž, není to až také ťažké. Kašmír bol nazvaný podľa provincie Kašmír. A aby to nebolo také jednoduché, históriu si táto provincia delí s Čínou a s Pakistánom. Kašmír je teda z Kašmíru. Aj keď kozia vlna, z ktorej sa robí, mieša do tohto textilného koktejlu aj Nepál či Mongolsko, stále to ostáva rovnaká kozia vlna. Ako sme sa teda my, Európania, ku Kašmíru dostali? A ako všetci ostatní na svete, v 15. storočí sa zviezol so svojím známejším bratrancom Hodvábom. A ako inak ako po hodvábnej ceste. Najprv do Stredomoria a potom po celom svete. Celú históriu by sme si tu rozoberať nemuseli, ale o akú tkaninu ide si povedať môžeme. Kašmír je teda tkanina z kozej vlny. Preslávil ho ale hlavne vzor. Kašmírový vzor je legendárny a nadčasový. Samozrejme ten vzor sa nespravil sám na kozičke nevinne sa pasujúcej na azijských stepiach, aj keď tieto kozičky sú svojím spôsobom špeciálne. Tento vzor tkala celá Stredná Ázia. Tkáči z Turkestanu, Perzie, Pakistánu a ďalších krajín prijali pozvanie od kašmírskych mocnárov a vymysleli celú plejádu unikátnych vzorov. Ostatné neskôr vyriešila industrializácia a dnes najčastejšie tieto vzory vidíme na hlávkach babičiek cupitajúcich v nedeľu ráno do kostola. Rozdiel je v tom, že väčšinou je to pavlna vyrobená v Číne a len potlačená kašmírovým vzorom. Vráťme sa ale k samotnej látke, nájdeme ju vo svetroch, rolákoch, pulhovroch, prechodných a zimných šatách, no a nakoniec aj v ponožkách, ale nie vo fusakliach. No a spomenul som, že je to vlna. A vlna je mäkká, jemná, blabla a fluffy je tiež. Je to matroš teplý a príjemný. Tak až pôjdete nakupovať niekam na zimu a uvidíte na etikete vlnu, pozrite sa, či nie je z Kašmíru. Tak, dievčence, to bol ku vašemu Kašmíru asi taký kus pravdy, aký som len vedel nájsť. Maroško, ďakujem, ti tiež sa tak veľmi tešíme z týchto tvojich kozičiek. No a na rade sú novinky zo sveta módy. Tak vo svete módy a trendov sa toho za posledný týždeň odohralo celkom dosť. Každý si pamätá úžasnú bábiku s názvom Barbie, ktorá okúzlila celý svet. No a tu tento týždeň prichádza novinka od Mattelu. Prvá slepá Barbie. Takže 60 rokov po prvej Barbie mení Barbie už aj pohľad.
Tvorcovia tvrdia, že Bábika vznikla ako program pre slabo a nevidiacich ľudí, aby sa lepšie zaradili do sociálnej spoločnosti. Mattel dokonca spolupracoval s americkou nadáciou pre slepých, aby sa Bábika čo najviac podobala svojim výzorom práve zrakovo obmedzeným ľuďom. Predaj Bábik je zatiaľ podporovaný v Amerike a v niektorých štátoch Európy. Kým sa dostane na náš trh, ešte uvidíme, aké budú reakcie a vy nám kľudne napíšte vaše reakcie dole v komentoch. Adidas sa ospravedlnil modelke Bella Hadid po stiahnutí kontroverznej reklamnej kampane s modelkou. Po správach o tom, že Bella zvažuje podniknúť právne kroky proti Adidasu, spoločnosť teraz vydala modelke a niekoľkým ďalším osobám ospravedlnenie. Boli totiž odstranení z kampane, ktorá odkazovala na olympijské hry, počas ktorých boli izraelskí športovci zavraždení propalestinskými teroristami. Bella má palestínske korene a nehanbí sa hlásať svoj postoj verejne na sociálnych sieťach. A tým bola polievka na tento konflikt navarená. Samozrejme, príbeh sa nekončí a sledujte s nami vývoj tejto zaujímavej kauzy. Morská tráva, zaujímavá vec a možno dvojité riešenie pre udržateľnú módu. Vývoj a výskum tejto trávičky napreduje a my naďalej sledujeme, či sa práve na slovenskom trhu nezačnú objavovať zaujímavé morské tričká. Len vzhľadom k tomu, ako Slovensko funguje, dúfame, že to bude skutočne morská tráva, ktorú si obliekame a nie tá zo zlatých pieskov. Tento materiál môže byť veľmi zaujímavou náhradou za napríklad viskózu alebo niektoré materiály, ktoré sa ťažko spracúvajú. A samozrejme mohlo by to byť úplne niečo nové pre tých, ktorí sa rozhodli v tomto segmente podnikať. Budeme naďalej tento trend sledovať a oznámime vám, ak niečo nové nájdeme. No a samozrejme aj vy, napíšte nám svoj názor. Obliekli by ste si trávičku na seba? Ďalšia novinka sa týka Sarah Barton a jej odchodu od Alexandra McQueena. Neustále sa šuška o možnosti spolupráce práve s Givenchy. Čo je na tomto fáme pravdy, zatiaľ nevieme. Vieme len, že od 25. je ticho. Sarah Barton sa týmto radí medzi ďalších kreatívnych direktorov, ktorí odniekaľ odchádzajú a niekam určite ešte pôjdu. Máš pravdu, nebola sama. Povráva sa aj o návrate kreatívneho riaditeľa Johna Galliana do modného domu Dior. Príde ako príde, ale na Ukrajinu sa vracia Fashion Week. Je to prvýkrát po ruskej invázii, čo sa ukrajinský Fashion Week vracia do Kyjeva. Začína sa to 1. septembrom a bude to trvať do 4. septembra. Ukrajinská módna asociácia oznámila, že viac ako 50 značiek povedalo svoje áno. Tak uvidíme, či ich show nebude so sirénami. My sa s našimi módnymi kamarátmi z východu tešíme a dúfam, im to vyjde. A máme tu aj kontradikcie. Gigant Avon bol kritizovaný za spojenie s Ruskom. Zdá sa, že nechávať si biznis v Rusku je v dnešnej dobe aj pre módu riskantné. Bože, veď sa všetci obliekame do rovnakej košele. A do rovnakých gatí. Tak povedzte svoj názor aj vy, vážení poslucháči. Je to naozaj tak, že je tá móda v Rusku iná? Tak to bolo k novinkám na tento týždeň všetko a určite sa ešte počas týždňa vidíme. No a my sa s vami lúčime, vážení poslucháči. Do počutia.